situácia v smere po liste z Košickej centrály, ako to vnímate? Malo by sa to riešiť? Je to vážna vec? Určite sa to bude riešiť na predsedníctve, tieto jednotlivé vyjadrenia, takže... Viete, kedy predsedníctvo bude? Máte nejaké prosím? Nie, nemám informácie. A váš osobný názor je aký na to? Pán Fico by mal odísť z vedenia strany? Ja sa najskôr stretnem s ostatnými členmi predsedníctva a potom sa k tomu Vy sa stretávate s nejakými výhradami? Ja sa priznám, ja mám toľko práce na ministerstve vnútra, že som rada, že vôbec prídem domov. A už ste členkou predsedníctva, majú tí Košičani v niečom pravdu? Najskôr podľa mňa nech sa všetky tieto veci vydiskutujú doma a potom sa budem k tomu ja vyjadrovať. Pani ministerka, máte predstavu aj, že koľko ľudia vlastne sú podpísali pod ten list? Tak to vôbec neviem, to vôbec neviem. Bol by podľa vás premiér Pellegrini lepším predsedom? Viete, to sú všetko hypotetické otázky a vždy hovorím, najprv si to upracujeme doma na predsedníctve a potom sa budem k tomu vyjadrovať. Dá sa hovoriť aspoň o tom, že má Smer problém? Je to problém? Vnímate to tak? Ale to nie je problém, je to proste vec, ktorá sa má prediskutovať. A potrebuje strana zmenu, pretože teraz ten volebný výsledok naozaj nebol moc dobrý. Váš osobný názor, ale samozrejme politicky. Teda. Ja si osobne nemyslím, že potrebuje táto strana zmenu. Asi potrebujeme nejak všetci nejakú retrospektívu, čo pracujeme v štátnej správe, tak by som to povedala. Aj pán Fico? Všetci, čo pracujeme v štátnej správe, a nehovorím len o nejakom politickej úrovni. Mal by byť mimoriadny snem? Nemyslím si zatiaľ, že je potrebné, aby bol mimoriadny snem. Podstatné je, aby sa veci vyrozprávali na predsedníctve. Ešte inak, ďakujem. Dá sa to zamiesť pod koberec? Dá sa to neriešiť? Budeme sa o tom určite zaoberať na predsedníctve. Ja viem, že sa ma snažíte do niečoho vlavírovať, ale fakt ja som vždy za stratégiu, že najprv si to vyrozprávať treba doma a možno si povedať pre a pre proti argumenty, pretože vždy treba prijímať spätnú väzbu, a či je to spätná väzba od občanov, či je to spätná väzba od volieb, alebo či je to spätná väzba od jednotlivých členov predsedníctva a prehodnotiť si, čo skutočne tá spätná väzba, či sú to reálne triezvo praktické argumenty alebo nie. A potom sa k tomu treba vyjadriť a podľa mňa sa k tomu treba vyjadriť jednotne. Páči sa.